podchodu by sa mala vytvoriť oddychová zóna, funkčná obchodná časť a bezpečné moderné prostredie. Investor už má za sebou výstavbu obchodného domu Central. Keďže som vlastne z mestskej časti, ktorá je z jednou dotknutých mestských častí, kde sa Trnavské mýto nachádza, tak ja už v minulom volebnom období boli také náznaky, že by sa táto vec mohla niekam pohnúť. Už vtedy vystupoval investor ako Central, ktorý tam je, ktorý mal eminentný záujem na to, aby sa skultúrnilo to prostredie. Už vtedy vlastne signalizoval, že by do toho išiel, len bohužiaľ nejaké boje alebo nejaká nečinnosť spôsobila to, že sa to nakoniec neudialo a Trnavské mýto vyzeralo tak, jak vyzeralo. Dokonca keď prišiel šampionát, tak sa to naozaj odali sa tam papundleklové steny, nakreslilo sa to sprejermi, urobila sa taká Potemkinová dedina, ktorá dneska vyzerá opäť tak, jak vyzerá. Čiže ja som veľmi rada, že sa to odhlasovalo, že tam naozaj sa z toho stane kultúrny priestor. Ja sama tady chodím s kočikom a x-krát sa mi stalo, že som musela ísť cez cestu, lebo proste nefungovali eskalátory, nefungovali výťahy a jednoducho som s tým bábetkom musela ísť cez cestu, pretože som sa nedostala cez ten podchod. Trnavské mýto bol taký jeden z posledných veľmi zanedbaných bratislavských verejných priestorov. Bola to hanba tadiaľ chodiť a vždy mi bolo zle, keď som tadiaľ musel ísť, tak som rád, že sa nám podarilo nájsť partnera, s ktorým tento priestor dáme do poriadku, tak aby bol hodný bratislavčanov, aby sme sa nemuseli viacej hanbiť, keď tadiaľ pôjdeme. Poslanci tento návrh schválili. Teším sa, že na budúci rok sa začnú rekonštrukčné práce a budeme mať krásny nový podchod, tak ako sme zvyknutí z moderných európskych miest. Investor predpokladá, že revitalizačné práce budú trvať približne do polovice októbra budúceho roka. Nejaký čas je potrebný na tie inžinierske činnosti, plánovanie a potom na čas výstavby, ale myslím si, že tá výstavba by nemala prekročiť rok. Ak všetko pôjde dobre, možno v roku 2017 už to bude hotové. Mesto bude v spolupráci s investorom investovať do tých eskalátorov a vymieňať ich a pochopiteľne budeme robiť aj tie bezbariérové vstupy. To znamená, že či už výťahy alebo iné metódy, tak aby sa tam mamičky, ale mamička je oteckovia, napríklad ako ja, keď kočikujem, aby sme sa tam dostali do toho priestoru bezpečne. Celkové investičné náklady by mali byť takmer 1 300 000 eur z DPH. Investor plánuje upraviť aj vonkajšie priestory pri podchode. Rekonštrukciou by malo prejsť všetkých 7 vonkajších vstupov. To, či bude podchod v noci zatvorený, sa ešte bude riešiť. Trnavské mýto je na hranici Ružinová. Ja sa tej iniciatíve teším. Skoro by som chcel povedať, že škoda, že sa to neudialo už pred dobrými 15 rokmi. To miesto bolo hanbou mesta a teším sa tomu, že bude zrekonštruované a keď v budúcom roku sa bude hlasovať aj o navýšení prostriedkov v súvislosti s opravou eskalátorov, určite za to budem hlasovať. My tam chceme mať služby obyvateľom, my chceme, aby prispel aj na okolie, aby tam chodili eskalátory, aby to boli moderné eskalátory, ktoré nechodia jalovo celých 24 hodín. Jednoducho predstavujeme si takú promenádu pod Trnavským mýtom, pretože to územie je už potom, ako sa dobuduje Štajn, sa stáva aj táto križovatka už súčasťou širšieho centra. Je to veľká nádej, že Bratislavčania Trnavské mýto možno za nejakú veľmi rýchlu dobu ani nespoznajú. Malo by to mať naozaj charakter európsky a to, čomu sa ja veľmi teším, mali by tam byť aj výťahy pre handicapovaných ľudí, mali by tam byť označovače pre električky, to znamená, že priamo už z podchodu uvidíte, kedy ide električka, mali by sa opraviť samozrejme aj priestory okolo električiek a výstupov. Zastupiteľstvo na návrh poslanca Jozefa Uhlera požiadalo primátora, aby do nájomnej zmluvy zapracovali povinnosť umožniť stavebné úpravy a poskytnúť súčinnosť pre vybudovanie napojenia podchodu na budúcu železničnú stanicu Filiálka. Taktiež povinnosť nainštalovať do podchodu elektronické informačné tabule, informujúce o najbližších odchodoch električiek a autobusov ku každému východu k zastávkam MHD. Dopravnému podniku Bratislava má investor umožniť bezodplatné umiestnenie minimálne jedného multifunkčného automatu na predaj cestovných lístkov. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.